Krásny deň sa praje, Adam Gazda pozdravuje dnes na tému Chcem začať, Adam, tvoriť, chcem začať niečo robiť. Ja sa veľmi teším a pozdravujem vás s proteínovou tyčinkou a touto zubnou pastou a telovým mliekom, pretože potrebujem, aby ste vedeli, že aj to ponúkam a že aj to predávam. Takže môžeš ma kľudne kontaktovať. A je to na tému dnes chcem začať tvoriť. Ja sa strašne teším, strašne nie, lebo strašne by sa nemalo používať, ale veľmi sa teším, že chceš ísť do tejto sféry, že chceš začať tvoriť niekde, na nejakej sociálnej sieti, pretože to je to, o čo mi celý čas ide. Ide to kvôli tomu, pretože čím viac ľudí nás tu bude tvoriť, čím viac hodnoty budeme dávať, ale reálne nejaké hodnoty na trh, tak tým aj tvoríme to prostredie okolo nás a tým meníme životy a ľudí a vytvárame nové príbehy a nové komunity okolo nás. Takže teším sa z teba, že chceš začať. Možno táto veta úplne predtým mi nedávala zmysel, ani mne nejak extra, ale to vôbec nevadí, ideme ďalej. Vieš, čo som chcel povedať? Chceš začať tvoriť. Dobre, ako začať tvoriť a kde začať tvoriť? Záleží, že aký formát samozrejme máš, do čoho sa chceš momentálne pustiť. Tie najpoužívanejšie sociálne siete na Slovensku sú Facebook, je to YouTube, Instagram a TikTok a celkom sú rozmenuté akože aj podcasty. Takže musíš si vybrať nejakú platformu, kde chceš byť. Na začiatku asi nebudeš všade. Ja som začínal v podstate s Instagramom, prešiel som potom na TikTok, popri tom som robil niečo na Facebooku. Teraz robím aj vlastne zvukovú stopu na Spotify, nahrávam teraz YouTube videá a snažím sa občas niečo cvrknúť aj na LinkedIn. Takže ja som si to tak pomaličky si to tak rozbieham, pretože moja teória je taká, že ty keď sa zabehneš v jednej platforme a pochopíš jednu platformu, ako funguje, ako sa tam tvorí, ako sa tam vytvárajú veci, ako funguje tá psychológia ľudí, tak potom ideš na druhú platformu, tu sa učíš, potom ideš na tretiu platformu, tu sa učíš, potom ideš na štvrtú, tu sa učíš a ty sa každú platformu potrebuješ zvlášť potom naučiť, ale na začiatku ti úplne stačí, keď začneš s tým Instagramom alebo s tým TikTokom, najväčší výtlak momentálne má TikTok, takže tam dokážeš s jedným videom mať kľudne, ja som mal 800 000 pozretí maximum, takže tam dokážeš mať kľudne za noc 5000 followerov, hej, že sú také prípady, alebo 30 000 followerov, záleží ako to video sa ti stane virálnym, ale samozrejme chce to nejaký skill, hej, to nebudeš na začiatku úplne ideálny, kým má niekto prvé virálne video nejaké, tak to väčšinou trvá aj rok, dva, toho, že produkuje videa a čaká, kým mu nejaké proste vystrelí, že už niekde chytí nejaký nápad a tomu vystrelí a toho masívne vie posunúť potom ďalej. Takže teším sa z teba, že záleží teda, akú platformu si ideš vybrať a dôležité je si podľa mňa určiť na začiatku aj prečo to ideš robiť. Aká je vlastne tá cieľová destinácia, pretože tých možností, ako si môžeš zarábať, je viacero. Ty môžeš nakoniec skončiť pri streamovaní, kde ti ľudia budú posielať nejaké subscriptiony. Môžeš skončiť pri tom, že firmy ti budú posielať produkty, ktoré ty budeš promovať. Môžeš skončiť tak, že sa naučíš tak dobre robiť tie videá, že to začneš ponúkať firmám, alebo začneš to prepájať so svojím nejakým biznisom, so sieťovým marketingom, alebo vymyslíš vlastné nejaké trička, vymyslíš proste niečo vlastné, nejaké produkty, nemusí to byť franchise. Čiže ty si musíš akoby možno aj určiť, že ktorým smerom akože chceš ísť, aj keď síce na začiatku možno to není úplne dôležité, na začiatku je dôležité hlavne mať nejaký níž, mať niečo, začať pridávať a môžu to byť viaceré možnosti. Podľa mňa najhoršie, čo môže človek na začiatku spraviť, že začne pridávať len nejaké koláče. Hej, že proste, že povedzme, že chce piec, chce robiť koláče a začne pridávať iba koláče, hej. To je také, že pardon, že vtedy si ten človek akože strašne zúži ten svoj obor, že začne pridávať len povedzme tie koláče. Ja by som začal tak, že pridávať áno, ok, chcem byť známa ako pekárka alebo cukrárka alebo niečo, ale pridám sa občas aj seba, občas som na dovolenke a začneš vlastne akoby ponúkať a predávať ten svoj život, to kde aktuálne si, pretože tam sa viacerí ľudia s tebou dokážu stotožniť. Tam sa stotožní s tebou napríklad ako aj ja, ktorý ty si ideš za svojím snom, ale zase mňa by nebavilo pozerať celý deň len od rána do večera možno len tie koláče, preto ja sa snažím dávať občas aj niečo z mojho života, občas nejakú fotečku, občas sa snažím dávať aj nejaké marketingové veci, aj ten osobný rozvoj, aj to zbieranie smetí, že proste aby tí ľudia ma takto presne chcem, aby ma nejako evidovali, aj to, že si niekam vycestujem. A občas dám aj nejakú srandu a tak, ale tak predtým som to smeroval viacej samozrejme na tú zabavu a viac ma bavilo akože tie srandičky a tak, ale teraz som pochopil, že z tých sociálnych sietí reálne to je akoby podnikateľský nástroj, ktorý potrebujem využívať, aby som sa niekam posunul, tak preto aj to moje zameranie je trošku inak, ale stále ma to akože
veľmi ma to baví posúvať tých ľudí, takže to, čo som sa naučil, tak im teraz zdieľujem akoby ten svoj príbeh, aj tebe zdieľujem ten môj nejaký príbeh a tie moje skúsenosti. Takže ja by som týmto začal, hlavne na začiatku je dôležité postovať, nerozmýšľať nad tým, že je to dobré, nie je to dobré, mám tam toto, nemám to, proste postuj. A keď budeš mať aspoň 100 postov, alebo 50 alebo 100 postov nejakých spravených, rôzne typy, či videjka, fotky, kombinácia s textom, bez textu, tak potom až budeme vyhodnocovať, že ktoré z toho je dobré, ktoré má zliadnutie a ty dostaneš späť nejaké dáta, nejaké údaje a budeš sa postupne v tom zlepšovať. Lenže na začiatku je hrozne ľudia podľa mňa premýšľajú, strašne mi to preofinkujú úplne zbytočne a my sa nemáme od čoho odraziť, lebo ty veľakrát nevieš, čo je kvalitný content. Ty nerozhoduješ o tom, čo je kvalitný content. Kvalitný content rozhoduje o tom trh, o tom rozhodujú ľudia. Ja si môžem myslieť, že toto video je super kvalitné, parádne informácie, tu dávam akože brutálne veci, všetko akože petelice a pritom to nemusí, akože všetci to vypnú možno po minúte alebo po dvoch minútach, možno to už nepozeráš, to je, chápeš, čiže ty nerozhoduješ akoby o tom, čo je kvalita, proste veľakrát tí ľudia na tom trhu si musia nájsť, proste oni rozhodujú väčšinou to, čo bude akože kvalitný formát, alebo či to bude fotka v tvojom podaní, video, hlas. Ty proste potrebuješ zistiť, čo vieš akoby predať, čo ti ide dobre. A ja som sa takto tiež nejakým spôsobom formoval a skúšam, preto mám aj zvukové stopy, mám aj fotky, mám aj videá, sledujem si, čo asi ľudia tak pozerajú, čo ich asi baví. A ďalej sa podľa toho skúšam potom ďalej odrážať. Čiže ja by som ti dal len ten tip na začiatku, postuj, veľa postuj, rob si takú seba analýzu, seba reflexiu a skúšaj sa neustále zlepšovať, skúšaj rôzne typy príspevkov, neupni sa na jeden, aj keď ti jeden bude fungovať, že bude mať veľa zliadnutí, nerob len jeden formát, ale skúšaj stále rôzne veci. A proste je to taká skladačka, je to taká hra, celý tie sociálne siete je to taká hra, keď si odblokovaný už od toho, čo si ostatní pomyslia, že či to bude nejaký úspech, neúspech, neviem čo, ale proste keď sa s tým hráš, keď to berieš ako hru, tak z počiatku tak to bude úplne super a určite nájdeš niečo, čo sa ti bude dariť. Takže s týmto ťa chcem pochváliť, že ideš do toho, pod do toho, pod začni tvoriť, začni, pretože content je tá... Jak to povedať? No každý máme internet, každý máme možnosť niečo začať tvoriť, máme možnosť sa predať, máme možnosť sa odprezentovať a toto je ideálna doba. Najlepší čas, kedy lepšie to ešte ako teraz to nikdy nebolo. Takže keď máš prístup k tomu Instagramu, keď máš prístup k tomu internetu, k tým sociálnym sieťam, tak to využij, poď do toho a držím ti na tvojej ceste palce, keď budeš potrebovať sprievodcu alebo potrebuješ pomoc, potrebuješ nakopnúť, potrebuješ komunitu nejaká, ktorá by ťa podporila, tak mi kľudne napíš, zavolaj. A mám pre teba nachystané ďalšie veci, ďalšie šmakocinky. Takže, drž sa, pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Adam Gazda pozdravuje. Pim, pim.